Ahojte dievčatá, chcem sa s vami podeliť o môj nový balíček, ktorý som si objednala. Eurona má teraz v akcii taký mini letačik jarný a v ňom sú napríklad aj hnojiva. Sú tam hnojiva rôzneho druhu, keď si objednáte 3/4 dostanete zadarmo a to zadarmo je hnojivo na balkonové kvety. Takže sa naozaj oplatí, lebo stojí skoro niečo, 8 eur. Ja som si objednala toto univerzálne hnojivo. Je to aj na paradajky, papriky, vlastne na všetku zeleninu, aj na kvety, na čokoľvek. Je to na báze kráľského hnoja. Potom som si objednala toto hnojivo. Je to vlastne z dažďoviek. Je to veľmi výživné hnojivo. Dá sa použiť, myslím, že na čokoľvek. Ja vám potom urobím krátke videjka ku každému hnojivu zvlášť, že na čo je ho dobre použiť. To máme 3 a ešte mám jedno. A to som si objednala na palmy a zelené nekvitnúce rastliny, vlastne na listové kvety, čo mám vo vnútri. Ďalej som si objednala šampón na koberce, na ručné čistenie kobercov. To som si neobjednala pre seba, mám to pre jednu kamarátku, ktorá má koberce a chce to vyskúšať, že to krásne vonia, krásne pení. Odporúčali mi to naše baby euroňačky, tak som jej to objednala, že nech to vyskúša. Potom tu mám úžasnú vec na biele tenisky, dievčatá. Je to sprej, ktorý vám krásne vyčistí topánky, aj také ako sedačku bielu, alebo kabelky. Na kabelky je fakt dobrý tento sprej. Naozaj len nastriekate, necháte chvíľu pôsobiť a húbkou zošucháte, úplne úžas. Ja sem tam tie tenisky ešte potom hodím do pračky, vyperiem to. A je to fakt výborné. Nikdy som nič také nikde nekúpila. Nádherné, úplne biele. Ostanú vám aj tie podrážky na teniskách. Fakt je to super. Objednala som si čistiť myčky, lebo do myčky som si ešte doteraz nič neobjednala, tak som si objednala tento čistič a odrazu som si k nemu objednala aj tablety. Takže vyskúšam a dám vám potom videjko. Tablety sú takto balené po jednej. V tom balení ich je 40. Takže vyskúšam a uvidím. Ja som skôr na takéto tablety, že to mám všetko v jednom, nemusím tam dávať tie leštidlá a všetko zvlášť. Ja to tam najradšej hodím iba tabletu a nech sa perie. Potom som chcela vyskúšať, lebo hodne odo mňa dievčatá pýtajú a ja som to ešte nevyskúšala a ja keď niečo nevyskúšam, tak to neodporúčam. Je to na špári. V kúpeľni, na zemi alebo v záchode. To je jedno vlastne na špári, na dlažbe, tak to chcem vyskúšať, uvidím, aké to je, aby som to vedela ďalej odporúčať dievčatám, že či to fakt funguje. Potom som si objednala manželovi do auta na palubovku. Je to v tej úžasnej voni Green, najpredávanejšej euroňackej voni. A je to fakt iba na tú palubovku, aby sa tak neodrážalo svetlo od toho, nechytá sa tak potom prach na tú palubovku, tak uvidím, vyskúša, ako bude hodnotiť. Dám vám potom vedieť, či bol spokojný. Leštičku na nábytok, lebo ja mám väčšinou všetko drevené, tak som chcela vyskúšať, že niečo z Eurony na to naše drevené nábytkové kráľovstvo. Pohlcovač pachov pre zvieratá. Ja ho používam namiesto normálnych pohlcovačov, čo má Eurona aj do koša. Ale tento je výborný, aj pekne vonia a naozaj pohltí všetky pachy. Ja som náhodou mala v práci minulé čarovný košík, ktorý podávam dievčatám, ktoré chcú vyskúšať Euronu a mám tam aj tento pohlcovač pachov. A praskla nám v robote neonka a strašne to smrdelo. To bol neskutočný smrad, som nevedela, že ten plyn v tých neonkách tak strašne smrdí. Ja som vytiahla z toho košíka tento pohlcovač pachov, vystriekala som celú dielňu, máme veľkú dielňu. Párkrát som nostriekala a tým, že to pekne vonia, tak ten pach, všetko, úplne ten smrad, štipľavý, taký hnusný, pohutilo. Potom ďalej som si objednala difúzer.
ten, čo som mala, mám dva. Jeden mám na chodbe a jeden mám v spálni. Ten, čo som mala na chodbe, dala som tam 4 paličky, dievčatá, a vydržal mi ten difuzér. Od novembra som ho mala. Ešte doteraz ho tam trošička tam je, tak som si už objednala druhý, že keby mi náhodou už vyprchal, tak aby som mala náhradne 4 mesiace mi tam ten difuzér vydržal. Otvoríte vchodové dvere a ako náhle ich otvoríte, tak to krásne vonia. Naozaj sú fantastické. Ešte som nemala taký difuzér, aby mi tak dlho vydržal a tak intenzívne vonial, bez toho, aby som tam obchala všetky paličky. Tých paličiek je tu 6, ale ja ich používam len 4. Lebo potom je tá voňa fakt akože úplne silná a rýchlo sa vám to minie. A to nemám rada, keď niečo až tak strašne silné vonia. Objednala som si aj úžasného agenta. Priznám sa, že to tiež nie je pre mňa, ale pýtala to dcéra, že to chce vyskúšať. Ešte som jej to nedávala, tak že tej som ho objednala. Potom som si objednala prášok. Toto je jediný prášok z Eurony, ktorý je úplne ekologický. Má tú certifikáciu, ale je tým, že je ekologický, väčšinou tie ekologické veci nie sú tak účinné, ale tento je úplne úžasne účinný. Je to na všetky druhy prádla, udržiava to prádlo, farbu toho prádla stabilnú, že sa nezlievajú tie farby dohromady, keď máte aj dvojtrojfarbné oblečenie. To dávkovanie už poznáte, je úplne úžasné, fakt len malinká odmerka sa dáva do práčky, krásne to vyperie a už mi došiel, tak som si ho objednala znova, ale ináč používam aj na biele prádlo biely prášok, lebo je fakt úžasný prášok, a používam aj gel podľa toho, že aké prádlo dávam prať. Ak dávam prať niečo jemné a že málo prádla, tak tam dám gel na kratší program. A ak mám toho veľa a že sú to košele alebo trička alebo také, keď sa potíte pod pazuchami, tak potrebujem, aby to dobre vypralo, tak dávam ten prášok a tým pádom dávam aj dlhší program, aby ten prášok sa stihol pekne rozložiť v tej práčke a urobil tam to, čo má. Fakt, tieto prášky euroňacké a gely sú úplne úžasné. Gel je na kratšie programy a prášky sú na dlhšie programy. No, objednala som si ešte aromadifuzéry, takéto. Priestorové aromatika, tak nie aromadifuzéry, priestorové aromatika. Túto Black Perlu čiernu, to som ešte neskúšala, len som voňala. Oj bože, to je úžasná voňa. Krásne to vonia. Len som voňala mydlo a krásne mi voňalo. Tak som si objednala aj to. Tieto Avison tie používam, tie sú taká jemná, čistá vôňa. A aj táto 20 euroňacka, ktorú na 20. výročie vyrobili. Tá je taká parfumovaná, tiež úžasná vôňa. Dievčatá, odporúčam naozaj. Vyskúšajte. Ďalej som si ešte objednala náškvrný, takéto emergency spray. Je to na rýchle použitie. Je to super, že to dáte do kabelky a keď sa vám stane nejaká nehoda, niekde sa okydáte so zmrzlinou alebo ja neviem, pri obede alebo čo, nastrikáte to náškvrnú a necháte to chvíľku pôsobiť a ak máte pri sebe niekde po ruke vodu, tak to len trošičku vyšucháte vodou a malo by to všetko zmiznúť a nezanecháva flaky na oblečení. Takže vám tam neostane nejaká mapa špinavá z toho spreja alebo tak ako presvitná, keď sa niečím oblejete, že vám to tam zostane. S týmto by ste to tam vôbec nemali mať. A je to aj na farebné oblečenie. Nepúšťa to farbu po tomto oblečenie. Vyskúšajte naozaj. Ešte tu mám jednu vec. A to je makový olej. Mali sme minulý mesiac prednášku o týchto olejoch.
s našimi dievčatami. Naša top manažérka Bronka nám ich doniesla, sme ich skúšali a mne ten makový nenormálne chutil. A tie oleje viete použiť na čokoľvek, fakt tak ako používate olivový olej, viete použiť aj ten makový olej, on úplne chutí fakt ako mak. Ak má niekto problém s črevami a že nemôže mak, tak keď si nakvapkáte na to jedlo trošku toho maku, tak to úplne fakt, ako keby ste ten mak jedli. Niekto to robí, si uvarí cestoviny, dá si tam trochu masla ale teda nie masla. Dá si tam len trocha toho oleja a ako keby jedol cestoviny s makom. Fakt, je to super. Idem to skúšať z toho, experimentovať. Že čo tam je. Akú to bude mať chuť na rôznych veciach. Objednala som si ešte aj takéto nábobky na vzorky, lebo budeme mať teraz prednášku, príde Bronka, budeme mať stretnutie s dievčatami o univerzáloch, tak chcem, aby si dievčatá zobrali z tých univerzálov vzorky domov, aby si ich vedeli ovoňať, lebo tých univerzálnych prostriedkov máme v Eurone veľa, každý ináč vonia, tak chcem, aby dievčatá poskúšali tie vône, vyskúšali, že aké to je. Toto je vlastne dávka. Mám taký dojem, že to je vlastne dávka na 1,5 litrovú fľašu na nariedenie univerzálu. Naozaj ten univerzál je neskutočný, to použijete na všetko. Fakt na všetko, to je taký naozaj univerzálny prostriedok, že s ním poumývate, čo vás len napadne. Takže to je asi všetko. Tešíme sa na nový katalóg, ktorý bude chodiť koncom marca do schránok. Mali by tam byť nejaké ďalšie 2 nové vône, 2 staré vône vypadnú, nejaké novinky by sme mali mať, tak sa teším na to, ako vám ich predstavím, ako vám ich ukážem. Tak sa majte zatiaľ krásne, ahojte.